Sabari. No. Sabari? Sabari. Zametáme. Basketbal. Basketbal. Veľká lopta, malá lopta. Sabari. A ty to hráš, nebudí. Choď k tomu Stavárovi teraz. Poď Sabar. Čo ešte môžu? Opatostrelc. Ping-pong. Taký. Ping-pong. Ping-pongač. Tenis. Pariadne. Sa odviažeš. Počkaj, pláchame. Čo ti jebe, aké pláchanie, ty vole. Čo teraz? Idem, co robíme? Vešiame pravdu. Hej. Štipce, zober si štipce, už ti Štipce. Bože. Daj ešte niečo. Daj jo, kurva. Štipce, prádlo. Čo bereme? Ten geometrik, ako sa to volá, vieš ten? Geometrik. Geometrik. Neviem, čo je. Mám taký automatická práčka. Otvorím pračku. Ideme na pravdu. To by Žehlíme. Bolo sa, ale čo si jeli. Presne žehlíme. Nazis end. Nazis finito. Pani, prosím, ale chcem múkaviča, to by ste umiel.